Moje kroky dnes v našej rubrike viedli až do neďalekej historickej Banskej Hodruši a konkrétne diváci sa pozerajú na evanjelický kostol, na interiér, ale nebude to o kostole tento raz, ale konkrétne o jednom, nechcem povedať, že nábytku, ale jednom kúse interiéry v tomto kostole, a síce o starobylom historickom orgáne. No a ja vítam pred kamerou už odborníčku na aj teda na hru, ale aj teda na históriu takýchto vecí, takýchto orgánov, pani Gáborovú. Takže vítajte u nás. Ďakujem. A vítajte v Hodruši. Ďakujem. Tak, no a vy ste takou iniciátorkou jedného, dalo by sa povedať, projektu, ktorý rozbiehate, a síce na záchranu starého historického orgánu, pri ktorom práve sedíte, ano. Práve tu v Hodruši. Tak prečo ste sa vy do tohto zahryzli a je ten orgán teda taký zlý? Ja by som začala históriu mojej prítomnosti v Hodruši takým spomínaním. V roku 2010, keď som tu hrala na jednom festivale, ktorý sa volal Pútnický festival, organizovala to moja kolegyňa, ktorá teraz pôsobí ako pedagogička spevu u nás už v Banskej Štiavnici, Perla Foberová. A vtedy som mala možnosť nahliadnúť prvýkrát do tohto starobylého chrámu a dotýkať sa kláves nástroja. Pred týmito 6 rokmi orgán plne znel a veľmi som sa tešila, keď som mala možnosť prísť po 6 rokoch do tohto chrámu opäť. Ale zistila som, že z orgánového zvuku, na ktorý som sa teda tešila, už ostalo ako keby také torzo. Bola som týmto stavom, zdravotným stavom nástroja prekvapená. Ale vysvetlenie prišlo potom v obhliadke nástroja spolu aj s organárom, ktorý bol potom na môj podnet privolaný. Prišiel sem pán Gabriel Bis z Hranovnice pri Poprade a zistili sme, že do organových píšťal padá sutina zo stropu. Tento technický stav stropu nebol pred tými 6 rokmi nejako povážlivý, takže teda nástroj bol plne funkčný, ale žiaľ po 6 rokoch padania tej sutiny sa píšťali, upchali a aj organová skriňa, aj stav nástroja sa vo vnútri týmto čiastočne znehodnotil. No, skôr ako to začneme teda rozoberať tento stav, tak viete, no pravdepodobne viete, tak mohli by ste nám povedať niečo o tomto orgáne, myslím teda jeho možno históriu, alebo možno vo všeobecnosti, koľko má rokov a podobne. Áno, niečo som si pozisťovala, keďže kostol je starší, bol postavený v rokoch 1842 až 1844, vysvetený bol v roku 1845, asi istý čas bol ešte bez orgánu. Samozrejme, vždy orgány sú svedkom sociálnych, kultúrnych a iných pomerov v danej lokalite. Takže orgán bol postavený v roku 1859 banskobystrickým organárom Michalom Kyseľom, ktorý to tu postavil pôvodne ako 8-registrový pozitív. To pozitív to nie je nejaká krvná skupina, ale znamená to, že sa jedná pôvodne o menší prenosný nástroj. Neskôr sa stávali aj teda do väčšieho počtu registrov a boli už vlastne fixované na daný priestor, neprenášali sa. Jednotlivé registre, to sú tieto naše krásne kovové páčky, možno kamera zaberie detail. A tým, že ich je až 8, tak sa jedná taký väčší pozitív. No. Orgán mal neskôr v roku 1903 dobudovaný pedál, pravdepodobne organárom Vincentom Možným, ktorý je autorom orgánu v blízkom katolíckom kostole. Dobre, a tak teraz poďme, keď už vieme tú históriu, aj koľko má rokov ten orgán, poďme teda k tomu, čomu je. No, niečo ste teda začali, že padá tam z toho stropu tá súť. To je vlastne to jediné, čo je, ako je ten orgán postihnutý, teda, že sú zapchaté píšťaly. A to sa nedá, teda, ja to tak laicky, vysypať. Nemôže to niekto vysať? Neodporúčala by som mu, lebo by poškodil pamiatku. Pamiatkári by si ho potom podľa mňa podali. Nie, problém je trošičku taký širší. Jednak orgány, ktoré sú z 19. storočia, tak pri prvej a neskôr pri druhej svetovej vojne prišli o svoje pôvodné kovové píšťaly, lebo sa vlastne rekvírovali, podobne aj ako zvony. Na náboje. Takže aj píšťalový fond v tomto orgáne nemusí byť úplne pôvodný, ale to by ako nevadilo na tú zvukovú kvalitu. Hrať by málo čo, ale čistenie píšťal musí prebehnúť a vôbec rekonštrukcia skrine pod dozorom odborníkov. Nemôže to robiť niekto len tak, že pozbiera sutinu. Áno, lebo vo vnútri samozrejme to nie sú len píšťaly, je to celý systém mieškov, ktoré napríklad veľmi chutia
moliam, pardon. Aha. Moliam chutia tie jednotlivé také, volá sa to, teda tie miešky, je to vlastne z čeriev veľa rýb, taký aha, raritný materiál. Tak, bodaj by im to nechutilo. No, ne? Je to také vzácne, luxusný tovar. A červotočen samozrejme chutí staršie drevo, takže keby sme tento orgán nechali ešte chvíľučku chátrať, tak nebolo by to len o tej sutine. Čiže dá sa povedať na komplet, od píšťal, ktoré sú zapchaté, cez miešky, ktoré žerú mole a červotočené. Treba tam zvážiť drevo. Nejakú tú postupnosť určite a najprv by sme asi začali organovou skriňou zabezpečiť ju tým ochranným, tým dekom, tým krytím, aby do budúcna sa nestalo to, čo sa stalo teraz. A prečo tam nie je ten dekel? No to musia povedať miestny. Ale ako bol? Mal, teda, áno, určite sa stalo. Orgány mali aj vrch? Áno, orgány boli podobne, ako keď to nazveme, že to je orgánová skriňa, tak boli vlastne kryté drevom, ale niektorí organisti si vylepšovali zosilnenie zvuku tak, že sa ten kryt dal preč a orgán znel silnejšie. No len to tým, už potom riziko napadania, presne tak. Omietky. Dobre, no vy ste spravili tie teda nejaké tie prvé kroky, že ste oslovili aj teda toho organára, ktorý to prišiel pozrieť a tak ďalej. Čo ste zistili a teda nakoľko to vyjde? Taká oprava kompletná, alebo ja neviem, či ste to rozdelili na nejaké etapy. Máme predbežnú nejakú takú kalkuláciu, keď sa zoberie do úvahy odborné ošetrenie organovej skrine pod odborným dohľadom vyčistenie píšťal a ošetrenie červotočom napadnutých drevených častí nástroja, tak celá suma by mala stať okolo 10 000 eur. Čo je, na komplet. Čo je dosť? Čo je, ale viete čo, sú aj drahšie opravy. No to si viem predstaviť, ale ja zrovna myslím teraz na Hodrušu a myslím na evanielikov v Hodruši, ktorých je, vy viete, koľko je evanielikov zhruba? Oni hovoria, že na Vianoce je 20. No, tak to asi hovorí za všetko, že asi nejaká zbierka, teda myslím, že by sa 10 000... Zbierka by nás nespasila, áno. Ale určite sú v tomto smere možnosti v rámci rôznych grantov a chceme vlastne jeden taký konkrétny grant konkrétnej nadácie aj využiť. Máme tam prísľub, že by to bolo týmto smerom priechodné. Takže už máme aj takúto finančnú čiastku trošku a tú cestu finančnú pozisťovanú. Ale teda nie celú čiastku. Možno aj celú. Dobre, lebo ja sa chcem práve dostať, že my sme sa tu stretli nie náhodou, teda vy nie náhodou ste pricestovali zo Žiliny, ale kvôli tomu, že vy organizujete zrovna dnes, teda keď to natáčame, aj jeden koncert, taký benefičný, tak skúste, čo ste vymysleli v tomto zmysle. Áno, rozhodla som sa, aj keď orgán nie je momentálne funkčný v tomto priestore, ktorý tiež možno nie je kompletne a komplexne v istých statických veciach možno dokonali, ale v tomto, ja to nazývam, v nálezovom stave som sa rozhodla spraviť organový koncert. Budeme hrať na zapožičanom nástroji zo základnej umeleckej školy v Banskej Štiavnici. Čiže v modernom nástroji, teda nie orgán. Bude to mať organový zvuk, nazvime to. Potom mi akusticky pomôže violončelista Matej Tkáč a speváčka Karin Lódová. Spolu vytvárame muziku Temporis, ktorá vlastne sa venuje interpretácii duchovnej hudby. No a dnešný koncert bude možno taká prvá lastovička ohľadom tej danej zbierky, ale hlavne takisto, ako som teraz povedala vám, tak ľuďom vysvetlím, čo s týmto nástrojom treba nutne robiť. Tam priamo na tom koncerte. Áno, áno. Čiže to, čo sme sa vlastne my už porozprávali. Dobre, sledujú nás tisíce, možno 10 000 ľudí, kiežby. Ak niekto práve dostal chuť a má zvyšné peniaze, môže vám nejako a ako a kam pomôcť? Čo sa tohoto týka? Starosta obce Hodruša Hamre v dohľadnej dobe zverejní účet, ktorý vlastne bude zastrešovať, dá sa povedať, istú časť konkrétne sumy. Na zbierku skratka. Áno, začíname zbierať už teraz, lebo tie granty sa podávajú neskôr, takže aby sme nečakali so založenými rukami. V dohľadnej dobe, hovorím, bude zverejnený ten účet na stránke čiže, obce. Každopádne môžeme odporúčať našim divákom, aby sa teda pozerali buď na Hodrušskú stránku, alebo teda aby sa informovali na obecnom úrade v Hodruši, že kam a ako formou môžu prispieť na opravu. A bude sa to týkať len tohoto orgánu zatiaľ. Hej, tá zbierka je len na orgán. No, či je, poňali ste to širšie? My máme smelé plány s kolegou, s kolegyňami, organizátorkami Katarínou Bačovou a ostatnými. Hodruša Hamre má jedinečnú pozíciu v tom, že sú tu dva historické orgány. V blízkom katolíckom kostole taktiež historický orgán, ten Vincent Možný, ktorého som už spomínala.
a tiež sa už tam spravil istý finančný návrh, do ktorého sa katolícky pán farár tiež súhlasne pustil, takže budeme riešiť jednu časť projektu tu v evanjelickom, druhú časť v katolíckom kostole a bude to v rámci Slovenska jedinečná možnosť neskôr do budúcna trebárs dané priestory používať na nahrávky, na nahrávanie. Čiže majú dobrú akustiku. Výbornú akustiku, kostoly. Áno, a keď to budú časom vymenené okná a keď to bude úplne odhlučnené, tak to skutočne bude vynikajúce prostredie na nahrávanie štýlovej hudby na štýlovom opravenom hudobnom nástroji. To sa môže aj prenajímať pre zahraničných interpretov. Čiže to sú ozaj smelé plány. Čiže ten účet, tá zbierka je vlastne povedané na dva kostoly, hej? Na zatiaľ, dva orgány. Zatiaľ riešime, aby sme to nejako neskomplikovali, zatiaľ riešime tento nástroj, ktorý je v havarijnom stave kvôli tomu stropu. Čiže teraz, keď ľudia budú posielať, tak vedia, že majú, že prispejú na tento jeden orgán v evanjelickom kostole, ktorý je v takomto stave. Tak už len nech vám to vyjde, vám prajem a pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem, podobne.